Hi everybody and welcome. This is the first event for the Tour of Olympic Hopes. I wish everyone the best of luck. Ahojte všetci, vítajte na prvý turnaj Tour olympijských nádejí by Rory Sabbatini. Prajem vám všetkým veľa šťastia. I was hoping to be there to personally welcome you, but with the events and everything that's happened, I have to be working and I just don't have the time to be there and hopefully make it for the last event. Dúfal som, že sa budem môcť zúčastniť už tohto prvého turnaja, ale bohužiaľ udalosti, ktoré sa momentálne dejú vo svete, to posúvali naše termíny našich turnajov, to znamená, stále verím, že budem môcť prísť možno na posledný turnaj, odovzdať trofé víťazom. I wish you all the best of luck and hope you have very much success out there and do what I always do, just keep working on your game because you can never perfect it. Želám vám veľa šťastia, aby sa vám darilo a snažte sa robiť to, čo stále hovorím sebe, len pokračujte a snažte sa na sebe pracovať a to prináša úspech, tvrdá práca. Ahojte. Bye.